Banskej Štrbe, meste pod Tatrami. Vidíme, že naozaj je tu snehu, ako som povedal, 1,5 metra, lebo je vyšší ako hlava Michala Mraza, ktorý merá 1,40 m. Takže máme tu do snehu. Takže úžasný zjazdu. Ešte raz. Michal Mraz, 92. Maroš Rolček, Janko, pozdravujem ťa. To pivo na tej stanici dúfam, že ti neuškodilo, nechytili ťa policajti a všetko dobre dopadlo. Takže 93 Maroš Rolček, Tomáš Surán, 93, Radoslav Rybkar Závodský alias Gubka, Opička, Drák, predavač exotickej zvery. Radko, zakývaj nám. Rado, zakývaj nám. Zakývaj nám, Radko. 91. Dávid Viečorek, po polsky Večierka, 93. Stano Makuka, obyvateľ okresu Detkov. Je tak? Není? Není? Je? Presne tak. Dúfam, že Stankovi sa darí staršiemu, že už je zdravý, doma, v plnej sile a už riluje záhradu. Tu je Lukáš Pirošík, bratranec Stanka. Takže Lukáš, dúfam, že tvoja taška je plná nealkoholických nápojov. Cola, Sprite, tonic, gin a tak ďalej. Ďalšie. Tomáš Kostelánsky, zajtra o 8:00 omša, vždy každé ráno o 8:00 do kostola musíš zdravať z Mária Očenáš. Tak mi napíš text. Tu máme Dimitria Masarca, áno, z Ruska, Užhorodu. A tu máme obyvateľa Pekla. To je Aďo Staňo. Zakývaj nám, Aďo. Zakývaj nám. Aďo. Matúš, Fajčák, obyvateľ najchladnejšej obce na Slovensku. Harry Potter, zakývajte Harry Potterovi. Harry Potter prišiel z Anglicka, English, Londýn, Manchester. Áno, Vlado Ivan, Manchester, Londýn, áno. Je tam Koškár, Vlado Knapec, Lukáš Knapec, bohužiaľ. Poprosíme ďalej, budeme kamerovať ďalej. David Poliak, David, Svätý Goliáš. Nech sa páči, pokračuje ďalej. Tu máme Klandúcha, kapitána, Cesneka, Cibulku. Cibulka zakývaj nám. Cibulka zakýva. A tu, toto je čert, to už tu bol. Hej, to je, pani, zakývajte nám. Mladá pani, zakývajte nám do kamery, prosím vás. Vy musíte byť v kamere, vy musíte byť. Ja som Jožo Kubány z televízie. Až na budúce, ale ste tu, my vás vidíme. Izba číslo 14. Ďalší, kto je tu? Áno, Tomáš Surán. A tu je Gargi, veľmi dobré oblečenie, ako reprezentant, ako Aďa Šeďová z snowboardingu. Áno, je tu. To je Závodský, Rybkár, Rado, áno, Lukáš Mužík, najebaný. Tak pardon, to je prvé vulgárne slovo, ktoré som použil. Mierne opitý. Strezvý. Mierne opitý. Počujem, vlastne nič nevypil. Mierne opitý. A Hviezdy večera, Roman Mužík, Lukáš Košiar a pani Alica, Miňo Zajaček. Miňo, zakývaj pani. Ahoj, Miňo. A hej, tam je Radko, šminka sa. Je to decko, je to mravec. Áno, Rado, zakývaj nám. Si sa byť mravec. Zakývaj, áno, je to tu. Je to tu a týmto môžem povedať, že chlapci ako Kráľ a Šimček sú slaví. Rado Závodský, to je hráč. Aj Dominik Benedikt, ktorý nemá záujem o hôrky, je slabý. Ale Rado Závodský, to je hviezda. To je hviezda, Radko, zakývaj nám. Hviezda. Áno, je to on! Mravec 9! Budú tam aj iní ľudia než my? A ako povedal teraz Maroš Sesnek, veľký nos je ich znak. Veľký nos je znak Sesnekovcov. Kamera. Presúvame sa do prostredia Vysokých Tatier. Maroš Rolček, ktorý ide na sústredenie do Kúpelov Dudince, lebo má bronchitídu. Je to on, Maroš. Auto. David Viečorek, ktorý ide na liečenie do Lučivnej za pupinou 17. Že jo, David? Tomáš Surán, alias Tomi KTV. Bačinský Matej, alias 44 Maťo. Lukáš Knapec, alias Luky 626. Hen tam beží po lúke nejaký uprchlík z Tábora Byčice. Izba 212. Ďalej Trdielko 10. MC Maroš Cesnek. Davidov 98. Potom je tu takzvaný
Vlado Šéf, po anglicky boss, šéf, ktorý má Scary Movie v svojom znaku, alebo Harry Potter Retro účes. Potom je tu Matúš, ktorého Nixon zabudol už. Potom je tu Tomáš Kostolanský alias Kostol. Ty kaka, ty si... Luky alias 808. 10. Slavošek Michal alias Strtko 12. Rado Závodský alias Bobenko 33. Lukáš Mužík alias 155 najbaný. Salo Makuka alias TVS 279. A Lukáš Pirošík alias Makový Pílok 22. Čo, ako ďaleko to ešte? A vzadu vidíme Čo, ako ďaleko? 150 najeba. auto Octavia Škoda 222. Áno! Ako to ďaleko? Ja si chvíľu. Deň to. Tomáš Radolček. A vzadu vidíme, kto je to? Adrián Staňo. Alias Lejto. A vedľa neho je kto? Marek Masarec alias Dimitr Vladimír. A vzadu nám kýva niekto. Je to Miňo Zajaček. A kto je vedľa Miňa? Roman Mužík. Ahoj. A vy menujeme Radar. Alias Škoda Octavia. Takže vážení priatelia, bez vulgárnych slov, z hostinca u Hely sme sa premiestnili priamo pod končiarem Vysokých Tatier. A vzadu vidíme Čumulangmu a Mont Blanc. Áno, je to ono. Je to ono. A tuto vidíme snežného muža. Snežný muž. Snežný muž. Takže, Lukáš Knapec. Rádko, poď sa zaradiť, nenadávaj prosím chlapcom. Nenadávaj, ber tú prezývku, akože si už sami budoval. Pamätá sa, keď si povedal, že tam nejdeš, že sú tam draci. V záhrade, áno? Dobre, takže, Lukáš Knapec. Lukáš Pirošík, ktorá musí vybaviť. Stano Kakuma. Po konci Makuma. Kakuma, sorry. Potom tu je Maroš Cibulka, Cesnek. Áno? Povedz koničky svoje a tak ďalej. Ja hrám futzbal, rád pijem. Áno, presne. Pani Mužiková, Lukáš Mužík znižil to dneska z 12 cigaret na 11. Áno? Ja som mal iba 3. Jožko Kočár, tuto je tvoj syn. Fazulka. Pozdrav. Ahoj, oco.